Tereza, pekný večer, prajem, sme na festivale multižánrovom a vy tu takisto budete predvádzať teda svoju kolekciu, tak ako sa momentálne cítite? Tak já zatím nejsem nějak moc nervózní, protože já mám ještě 2 dny na nějakou přípravu, ale určitě se na to moc těším, protože ten prostor je úžasný, pro mě je úplně první vlastně čas, kdy jsem vůbec v Ostravě, nebo konkrétně po druhý jsem v Ostravě, takže jako jsem nadšená, moc se na to těším. A ako dlho ste možno pripravovali celú tú vašu kolekciu? Tak já mám kapsulovou kolekci, takže mám 10 kusů, takže pro mě tak 2-3 měsíce. Keď hovoríte o tej kapsuli, tak ono to je teraz veľmi trendy a moderné, tak odporúčajte to ženám? Určitě. A čo by nemalo chýbať naozaj, že dnešnej modernej novodobej žene v šatníku? Tak já si myslím, že tam stačí jako málo a jde tam o to mít takových jakoby pár kousků, které opravdu jsou něčím zajímavý, jsou udržitelný, jsou určitě z kvalitních materiálů, kvalitních střihů a hlavně musí být kombinovatelné. Vy tu máte takisto prezentáciu svojej kolekcie, avšak až zajtra, tak ako sa momentálne cítite? Tak jako jsem z toho docela nervózní, protože vlastně to je moje první solo přehlídka a dala jsem to do toho strašně moc práce, takže fakt se těším. A čím bude možno tak špecifická? Specifická bude s tím, že vlastně to jsou fakt kvalitní materiály, jsou to kožené materiály a mám i překvapení malinký. A môžete tak trošku prezradiť? Jsou to accessories, vlastně jakoby kabelky a to uvidíte zítra. A ty budeš mať svoju prehliadku 4.5., ak sa nemýlim, tak na čo sa tak môžeme najviac tešiť? Je to 4.5., je to práve na zámku Vítkovice a myslím, že aj tá lokácia tomu tak ako napovedá, že čo tam vlastne ako bude. Na tej prehliadke bude to zase nejaká ako taká skôr večerná, nejaká occasion wear, móda, ale budú tam rôzne veci. Bude to tak ako trochu naväzovať na tú estetiku, ktorú vlastne ako mám, ale nechajte sa prekvapiť. Dobre, a si so všetkým spokojný, alebo je tam predsa len niečo, čo možno ešte musíš tak trochu doladiť? No musím ešte doladiť pár vecí, nejaké ako ručné šitie ma ešte čaká, tých ako pár dní vlastne, ešte mám na to myslím 3 dní, nejaké tak ako dokončovacie práce, úplne len nejaké ručné proste posledné stehy, ale ja som veľmi spokojný, práve tentokrát som to stihal nejak veľmi ako s prehľadom, úplne bez stresu, takže mám z toho veľkú radosť. A ty máš vyslovene, že dámskú kolekciu, možno do budúcna plánuješ aj pánsku? Ja mám vyslovene dámske kolekcie vždycky a pánsku módu vlastne robíme spolu s Honzom Černým, alebo teda ako pracujem pre značku Jan Societe, takže ja si tam tieto ambície realizujem tam, takže v tej svojej tvorbe to tam úplne nejak ako nepotrebujem pretláčať. Petra Kubíková, Emil, ahojte, sme na festivale v Ostrave a vy ste tu teda úplne že právom, pretože tu máte inštaláciu vo výdušnej jame. Ako sa vám páči zatiaľ v Ostrave? Ja som tu bola pred pár rokmi na festivale Karlos v Ostrava a keď som mala možnosť teda ponuku prísť tu opäť so svojou vlastnou inštaláciou, povedala som si, že nie je čo váhať, lebo tento celý objekt ma akoby fascinuje tou svojou architektúrou, atmosférou, tým vyžarovaním. Je to taký unikát, by som povedala naozaj. Dobre, a o tom vašom diele by ste nám mohli povedať teda trošku viacej, že čím je možno tak špecifické, alebo čím je možno odlišné od tých ostatných? No, tým je to špecifické, že je to vlastne akoby spoločná práca, je to akože naša spoločná inštalácia, ktorá je proste prepojená, hoci my teda s Petrou hlavne spolupracujeme na báze, že ja vytváram pre Petru vždycky akože autorskú hudbu pre jej prehliadky, ale tým, že som sám dizajner a tvorca akoby objektov a rôznych akoby 3D skulptúr, tak sme sa rozhodli to vlastne prepojiť ešte viacej a nejakým spôsobom dať do nejakých súvislostí aj tie moje objekty s Petrinými kúsmi z kolekcie. Dobre, Peťa, kde ty tak nachádzaš tú takú tú prvotnú inšpiráciu pri tvorbe všetkých tých tvojich diel? No tak ja som študovala japonský jazyk na Univerzite Komenského a som strávila aj rok v Japonsku a vtedy to bol taký prelom pre mňa, kedy som sa našla v tej tvorbe, že čo sa mi páči, kam chcem smerovať a ma tá japonská estetika ovplyvňuje, hlavne tá architektúra a akoby aj vnímanie tej módy cez tie japonské oči, ten dvojrozmerný odev, ktorý sa zmení na trojrozmerný použitím alebo tým vlastne ľudským telom. No ale teraz by som povedala, že skôr tá inšpirácia je taká podvedomá, že už to není také prvotné, že idem sa inšpirovať kimonom, idem sa inšpirovať, neviem, nejakou stavbou od nejakého architekta, ale že ten rukopis mám už jasný a už je to skôr o nejakom tom nápade, atmosfére, o tom, čo cítim akoby momentálne pri tej tvorbe.
A pozerám, že to, čo si práve teraz popísala, tak máš aj na sebe aktuálne, tak by si nemohla popísať presne, že čo konkrétne to je. No tak mám na sebe šaty z mojej predposlednej kolekcie Line, ktorá bola odprezentovaná v Budapešti v septembri v roku 2023. A som rada, že ich môžem mať, lebo ja som dokonca aj na Stužkovej mala nohavicový kostým, takže som si nikdy nejakú šaty neužila, hej, okrem svadby a teraz si to idem vychutnať, že mám na sebe robu, no v úvodzovkách. Super, perfektné. A ty pozerám, že si celý taký v čiernom, predpokladám, tá čierna je pre teba taká tá nosná, že ju máš najradšej? Nie je to naozaj tak. Ja veľmi rád mám aj svetlé veci na sebe a toto je v podstate zhoda okolností. A je to samozrejme aj vďaka Petre, lebo je to košľa od nej práve. Ale tak vzájomne sa veľmi pekne doplňate. Ďakujem krásne za rozhovor a teda užívajte dnešný večer. Ďakujeme. Ďakujeme pekne, pekný večer.